2012 Hit roka. Dobrý večer, cestná kontrola, vaše doklady poprosím. Dajte si to tichšie. Prosím? Dajte si to tichšie. Ne? Tak to, alebo ešte viacej tichšie. Aj spolujazdcové. Čo je, nejaký problém? Jaj! Ne, ne, ne. Ďakujem vám pekne, pokračujte, nech sa páči. Môžem správať z hora? Môžeš. 3, 2, 1...